Fitness to nie sú len športové aktivity, ale aj celkový životný štýl, ktorý má za cieľ zvýšenie telesnej kondície, zlepšenie držania tela či vyformovanie postavy. Tento druh športu naberá v poslednej dobe na popularite a svojich priaznícov má aj starej ľubovni. Náš klub má už v tomto dosť veľkú tradíciu. V podstate sme začali už od vtedy, ako toto fitness detí vzniklo. A už za tento čas sme vychovali aj niektorých pretekárov. V súčasnosti má krúžok gymnastiky a fitness niečo cez tuce deti, od malých škôlkarov až po 15-ročných tínedžerov. Vedia byť na tréningu aj také, že sa snažia veľmi, ale zase majú aj také dni, že sa im nechce a vystrajajú a robia si svoje. Ale ja som spokojná s tým, keď sa snažia a keď im to ide. V podstate sa venujeme viac menej gymnastike a fitness, ktoré znamenajú, že tam je aj tá gymnastika, aj tie silové prvky. Po zvládnutí základov sa môžu pretekári zúčastniť celoslovenských pretekov, vrátane národných majstrovstiev. Pokiaľ sa u nich skombinuje vytrvalosť a talent, môžu nasledovať aj príklad Tomáša Smreka, ktorý sa medzi juniormi stal vicemajstrom sveta. Najskôr však musia rodičia urobiť ten úplne prvý krok. Môžu nám prísť predstaviť svoje deti, hej, aby sme urobili nejaký ten výber, a pokiaľ budú tak nadané, my sa vieme zariadiť, aby sme ich mohli zobrať aj viacej, aby mohli chodiť, cvičiť aj a proste ukázať sa aj v budúcnosti aj nesi vonku. Nábor do krúžku určeného tak pre dievčatá ako i chlapcov od 4 do 14 rokov prebieha v telocvični cirkevnej školy, a to počas tréningov každý pondelok, stredu a piatok medzi 5 a pol 7 večer. Veľmi bojovný a kolektívny výkon previedli hráči VKF v meste pod Zoborom. Za 76 minút tak poslali Nitrančanov domov s výsledkom 0-3 a ich trénera prinútili rezignovať na svoj post. Po víťaznej ceste pritom Staroľubovňania kráčali aj v nedeľu. Skvelé rozbehnutý zápas však napokon nezvládli, keď doplatili na zlú prihrávku a slabý servis. Napriek prehre v tiebreaku však na 8 miestoch strácajú už len 5 bodov. 70 slobodných rokov si 24. januára pripomenuli aj futsalisti. Za účasti 7 mustiev sa totiž v športovej hale konal už tradičný turnaj na počas oslobodenia Starej Ľubovne. V kategórii mužov nad 35 rokov sa o víťazovi rozhodovalo v KO systéme. Víťazný pohár si po penáltach domov odviezla Delta Online Košice, druhý skončil Nový Sonč, tretie miesto obsadili domáci. Kategóriu mužov nad 45 rokov ovládli Kyjovčania, tí triumfovali pred Starou Ľubovňou a Old Boys z Kráľoviec.